Meno? Som nevinná. Tak sa nám tu predstavuje každý. To bolo takové malinkoje nedorozumenie. Priateľ pána premiéra si to nemyslí. Meno? Je gorúco. Nemôžem dostať pogar vody. Ja ho donesiem. Pustite ma. Dobre. Nie, to nejde. Počuli ste. Priateľ pána premiéra. A vy? Ježišmaria. To nejde. A neskúšajte tu na nás tie vaše čary. Meno. Tak dobre. Môžem si aspoň zavolať. Máte nárok na jeden telefonát. Kam to bude? Gotilda Nubia Queen.